Výbor dobrovoľného hasičského zboru sa snaží o aktívnu činnosť hasičského zboru, ale najmä o jeho pripravenosť pre pomoc občanov našej obce, ale aj priľahlých obcí pri záchrane ľudských životov a majetku. Spomenu našich hasičov treba pri organizovaní a spolupodielaní sa na kultúrno-spoločenskom dianí v obci. Naši hasiči si zaslúžia pozornosť a podporu ako zo strany obce, tak dnes i zo strany vlády Slovenskej republiky. Dnes je zbor zaradený do B kategórie v systéme rozmiestnenia síl a prostriedkov na území Slovenskej republiky. Nová kategorizácia priniesla so sebou ako záväzky, tak i možnosť čerpania dotácií. To všetko si naši dobrovoľní hasiči uvedomujú a sľubujú, že poskytnuté vozidlo bude v dobrých rukách. Zároveň vás, vážení hostia, chcem informovať, že sa nachádzate v obci, ktorá ako prvá na Slovensku má v rámci protipožiarnej ochrany kamerovo monitorovaný celý 2000 hektárový kataster s výstupom na Krajskom riaditeľstve hasičského záchranného zboru v Žiline. Dovoľte mi poďakovať za dar, pán štátny tajomník, ale aj vám všetkým, ktorým nie je odkaz dobrovoľného hasičstva ľahostajný. Ďakujem a odovzdávam slovo štátnemu tajomníkovi Slovenskej republiky. Krásne obce Liptovská Kokava. Asi ste ostali smutní, že kto to vyskakuje z tej Tatrovky, že toho človeka nepoznáme. Čakali ste tu podpredsedu vlády a ministra vnútra, Roberta Kaliňáka. Poprosil ma, aby som ho zastúpil, pretože dnes sa zúčastňuje relácie RTVS o 5 minút 12 politickým protivníkom Igorom Matovičom. Takže určite radšej by bol tu medzi vami, tak ma poprosil, aby som ho zastúpil. A tu si dovolím, vážený pán starosta, vás trošku poopraviť, hoci sa to nepatrí, že toto není dar pre vašich dobrovoľných hasičov, ale je to také poďakovanie a pozdrav od podpredsedu vlády a ministra vnútra Roberta Kaliňáka za vašu prácu, ktorú vykonávate pre vašu obec, vykonávate pre vašich blízkych, pretože oceniť prácu dobrovoľných hasičov sa slovami asi nedá, pretože už len vo svojom názve majú slovo dobrovoľní hasiči. A to znamená, že svoju prácu a túto pomoc vykonávajú dobrovoľne na úkor vlastných rodín, na úkor vlastného času, na úkor svojich blízkych. Častokrát nasadzujete vlastný život na to, aby ste pomáhali a zachraňovali životy iných a majetok iných. A preto pri tejto príležitosti patrí také poďakovanie tým najstarším dobrovoľným hasičom, ktorí možno dnes už ani nemajú uniformy, a poďakovať im za to, že udržali tradíciu dobrovoľného hasičstva vo vašej obci, že aj v tých ťažkých časoch, kedy nebol dostatok finančných prostriedkov, neboli vytvorené také podmienky, ako sa snažíme vytvárať teraz, dokázali zachovať tú tradíciu v obci a za chválu im patrí aj to, že preniesli túto tradíciu na vás mladších, ktorí by ste dnes v modernej dobe internetu mohli svoj čas tráviť niekde na Facebooku, úplne inde, s nejakými virtuálnymi kamarátmi, ale vy ste sa rozhodli pre túto vzácnu činnosť pomáhať svojim blízkym, pomáhať ľuďom z okolia. A preto mi tak
závere dovolte zhrnúť, že jedna veľká vďaka, jedno veľké auto, ktoré ste si vybrali a jeden veľký potlesk pre vašich hasičov. Ja dovolím si využiť túto príležitosť a veľmi pekne chcem poďakovať tu mojim dvom kolegom, otcovi Žilinského kraja, Jurajovi Blanárovi, ktorý je zároveň aj poslancom Národnej rady, a takisto aj Laco Andreánsky, tiež náš poslanec Národnej rady. Aj oni sa vlastne zaslúžili o to, že dobrovoľní hasiči sa po viac ako 150-ročnej tradícii dostali na ten piedestal, aký si zaslúžia. Pretože, ja to tak nadľahčím, že neboli ste nikdy zákonom chránení, dnes už máte vlastný zákon o dobrovoľnej požiarnej ochrane. Na naše prekvapenie sa to rodilo veľmi ťažko. Bol nečakaný odpor, ale aj týmto sa chcem vám, moji kolegovia, poďakovať za to, že ste zabojovali v Bratislave a že sme schválili tento zákon, a takto ešte raz verejná vďaka. Sú potom ešte k tomu je 550 prvozásahových vozidiel Iveco Daily, ktoré nahrádzajú vlastne takúto historickú Aviu, ako vidím po mojej ľavej ruke. A je ďalších 900 protipovodňových vozíkov, ktoré sa prideľujú obciam po celom Slovensku. Ale ja už budem stručný, tak ako by pán minister povedal na záver, že reči majú byť krátke, dlhá má byť klobása. Keď mi telefonoval, tak ma poprosil, aby som nezabudol na jeden odkaz, že táto Tatrovka má po repase už 6600 litrov vody, nádrž, takže aby ste na Veľkú noc, ktorá je už za okamih, keďže bude v marci, koncom marca, nezabudli na vaše dievčatá, poriadne ich vyoblievali. Sú tam také tie menšie prúdnice, tie sú na frajerky, manželky, potom sú tam tie také väčšie, tie môžete kľudne na svokry použiť. Ak náhodou bude ostrý výjazd, tak vám želám, aby ste sa vždy živí a zdraví vrátili domov. Ďakujem veľmi pekne za milé privítanie. Ďakujem štátnemu tajomníkovi za príhovor. Teraz mi dovolte, aby som ho poprosil, aby do rúk veliteľa odovzdal kľúče od tohto vozidla. Pán veliteľ, vystúpte. Ďakujem. Teraz mi dovolte, aby som odovzdal slovo predsedovi Žilinského samosprávneho kraja, pánovi Blanárovi. Ďakujem. Prajem vám pekný slnečný deň. Vážený pán štátny tajomník, vážený pán starosta, pán poslanec, hasická generalita, milí obyvatelia, Kokavčania a predovšetkým moji kolegovia dobrovoľní hasiči. Ja som dobrovoľným hasičom tej mojej rodnej obci pri Žiline v Trnovom a viem, čo to pre vás znamená, keď príde takáto technika do dobrovoľného hasičského zboru. Nedieje sa to každý rok, ani každé 2 roky, či 5 alebo 10 rokov. Naposledy to bolo niekedy v 70. rokoch a vy tu máte aj taký dôkaz toho. Túto Aviu, ktorá je už takým veteránom, ale už zďaleka nedokáže naplniť to, čo dokáže táto technika. Som presvedčený, že toto bude taká nová sprúha pre vás do ďalšej práce, pretože je to naozaj skvele zrepasované a hlavne, čo je dôležité, je tam obrovská nádrž, ktorou môžete urobiť o mnoho väčší zásah. Preto mi dovolte, aby som vám k tomu pogratuloval, ale aj poďakoval vám za všetko to, čo robíte pre svojich spoluobčanov, ale aj pre občanov okolitých obcí, pretože aj v tom je to, by som povedal, taká pomoc vzájomná, ktorú si treba naozaj vážiť. Ale pri tejto príležitosti je potrebné spomenúť si aj na tých, ktorí boli úplne na začiatku, keď sa u vás dobrovoľný hasičský zbor zakladal. Bolo to pred 88 rokmi, za úradovania pána starostu, ak som si dobre v histórii prečítal, Martina Uličného, spoločne s notárom Ervinom Špirckofom tu z Dovalova založili dobrovoľný hasičský zbor spoločne s ďalšími a vďaka ním sa potom z generácie na generáciu toto poslanie posúvalo až vám dnes, kde si môžeme spomenúť, ako som bol informovaný, aj na vášho veliteľa, keď zosnul, ktorý nedávno zosnul. Skrátka, všetkých tých si treba mať v úcte a vážiť si ich, že dokázali robiť to, ako sa hovorí, Pán Boh zaplať. Ako to je aj na vlajke vyšité, Bohu na slavu a blížnemu na pomoc.
A ja som pri tejto príležitosti si dovolil priniesť aj túto knihu, ktorú sme vydali koncom minulého roka, v decembri ešte, tak povediať, teplá, kde sa mapuje táto bohatá história, ktorá tu bola spomínaná. Zrodila sa tu v našom kraji, môžeme byť na ňu naozaj právom hrdí. A ja som priniesol túto knihu ako prejav úcty a vďaky rovnako aj vám do vášho dobrovoľného hasičského zboru, aby bola aj pre budúce generácie pamäťou, čo všetko sa tu urobilo. Takže pán veliteľ, dovolte, aby som vám mu teraz odovzdal. Nech sa vám darí vo vašom dobrovoľnom hasičskom zbore. Dovolte mi ale, aby som využil túto príležitosť a rovnako poďakoval, pretože ďakovania nikdy nie je dosť. Dnes je taká akási čudná doba, že všetko to, čo sa podarí, či v meste, v obci alebo hoci kde inde, sa berie ako samozrejmosť. Ale ono to nie je samozrejmosť. Za všetkým sú konkrétni ľudia a množstvo energie, úsilia, aby sa také niečo podarilo. A preto ja chcem nielen mene svojom, ale aj mene obyvateľom nášho kraja, kde máme 315 obcí a miest a z toho už 150 obcí bude mať či už takéto zrekonštruované auto alebo nové auto Iveco Daily. Chcel by som poďakovať pánovi ministrovi a požiadať aj pána štátneho tajomníka, aby odovzdal toto poďakovanie. Chcem aj jemu poďakovať, jeho kolegom, za to, že dokázali ten zákon pretaviť do tejto techniky a do tej obrovskej pomoci pre dobrovoľných hasičov. Naozaj môžeme byť radi, že sú tu ľudia, ktorí majú záujem o dobrovoľné hasičstvo, čo môže byť, by som povedal, takou zlatou perlou v našej histórii, ale aj v súčasnosti. Takže pán štátny tajomník, ďakujem veľmi pekne, prajem ti pevné zdravie aj pánovi ministrovi, nech sa vám darí, pretože máme ešte dosť obcí, kde takéto auto treba, aby ste v tom pokračovali. Naozaj veľká vďaka. Nech žije dobrovoľný hasičský zbor tu v Liptovskej Kokave. Všetko dobré. Ďakujem pánovi Županovi. Teraz mi dovolte, aby som poprosil štátneho tajomníka ministerstva vnútra, pána starostu, aby uviedli toto vozidlo do života, a to ručným hasiacím prístrojom značky Uber. To bolo dohodnuté? Sníme k sebe. A takto bokom sa máme. Empatí kriváňom hasiča uvodia a dievky studenú vodisku im nosia. A dievky studenú vodisku im nosia. Dievka je studená, vodička vybiera. Meno Janošika, ten prameno spieva. Meno Janošika, ten prameno spieva. Ďakujem pekne. Ďakujem. Ten chlapík zapíši, jak sa čuje vodná. Ako práve chutí, vedieť roka vodná. Jo, ako práve chutí, vedieť roka vodná. Ďakujem. Nech sa páči, poďte bližšie pozrieť, čo vám starosta zakázal. Hej, boli no taký poriadok. Pozdravte toho Kaliňáka, že nás mohol prispôsobiť. Vybavíme. Za chvíľečku ho budete v televízii vidieť. Sa na ňo na živote vidieť. Vy ste už Nedá sa nič robiť. Filip Kaliňák. Ale on príde.
Ale treba nám aj zdrojníku, nemáme. Čo si taká ostra? Ešte dobre, že máme to družstvo. Starostu máte šikovného a som presvedčený, niečo vymyslia. máš opačne. Ešte raz, srdečná vďaka. Na zdravie. Nech sa vám darí. Nech sa nám darí. Čím menej ho Nám používate. spoločne. Čím menej používa, to je pravda tiež. Na zdravie. Potom sa dostanem do reči, mi poviete, čo to je prázdny pohár. To si pamätám, hej? Premiér nemohol, ale každý nemohol prísť. U mne teraz v RTVS-ke o 5 minút 12, priamy prenos. Keď prídete domov, on tam sedí a háda sa s Matovičom. Viete, ako je to našie, že ho nikto nezvolí. Aj svatý pokrok. Toto už nestrčí. Šálka je plná vody, ktorá sa je práve. Lebo väčšinou to vidia, viete ľudia, čo tí hasiči, čo takhle čakajú, nič nerobia. Stačí, keď by ste išli na jeden zásah s nimi a každý pochopí, o čom to hovorí. Som veľmi rád, že som sa dneska mohol zúčastniť tohoto prekrásneho odovzdávania CAS 148 pre vašu obec. Ja verím tomu, že je v veľmi dobrých rukách. Ja som rád, že ste si uctili aj svojho veliteľa, nášho kamaráta Jarka. A bolo by krásne, keby sa bol dožil tohoto času. Pri tejto odovzdávky to by bolo úžasné. Bohužiaľ, Jarko je už nie medzi nami a verím tomu, z toho hasičského nebíčka pozerá na vás a na nás, že sa mu splnil sen, po ktorom stále túžil. Ja si myslím, že táto Tatrovka bude v dobrých rukách nielen pre vašich občanov, ale bude to aj pre okolité obce, aby ste ochraňovali hlavne vaše majetky, životy, hlavne krásnu prírodu a nech sa vám naozaj veľmi pekne darí. Pán chcel vás prosiť, ako by ste zhodnotili dneskajší deň a odozdanie technicky pre dobrovoľníci z Zborkále. Ja takéto odovzdávanie vnímam ako veľkú udalosť pre každý dobrovoľný hasičský zbor, pretože dobrovoľné hasičské zbory sú jednou z takých obrovských tradícií na každej obci, nie len v našom kraji, ale vôbec na Slovensku. A viem, čo to znamená, keď dobrovoľný hasičský zbor dostane takúto techniku. Je to taká sprúha, ale zároveň aj poďakovanie za tú prácu, ktorú dobrovoľní hasiči robia. Tu vo vašej obci už 88 rokov od vzniku, kedy to inicioval ešte váš starosta Martin Uličný aj s notárom z Dovalova, to som si v histórii pozrel. Je to skvelé a o to je to úžasnejšie, že z generácie na generáciu sa to zachovalo až po dnes. Ale najdôležitejšie je to, že sa pomohlo zachrániť určite nielen majetok ľuďom, ale možno aj zdravie, ale aj životy. A preto to vnímam ako udalosť, ktorú je potrebné si aj takto uctiť. A som veľmi rád, že aj tu v obci majú hasiči veľkú podporu, pretože množstvo ľudí, ktoré prišli pozrieť to odovzdávanie tejto novej techniky, svedčí o tom, že hasiči tu sú naozaj vážení ľudia a si myslím, že úplne právom, pretože robia to, ako sa hovorí, na úkor svojho voľného času, na úkor možno niekedy aj svojich rodín, v zmysle toho takého hesla, veľmi humánneho hesla, že Bohu na slávu a bližnému na pomoc. Tak ja vám chcem poďakovať menej z našho zboru za vašu prítomnosť. Ja ďakujem. Vám veľa zdravia hlavne a šťastia. Ďakujem a prajem všetko dobré. Nech sa vám darí takisto. Ďakujem. Ďakujem. Tam budete ho mať kresliť. To je nádherné. Dovidenia. Nádherničku. Ďakujem. Čo urobíš takáto nevyrovnaná tá zima? Spoločne, dovidenia. Ale dobre. 3 dny?